Jo, chcem ešte povedať, že toto je posledné video z roku 2024, takže toto video si užite a keďže zajtra sú Vianoce, tak vám prajem veselé Vianoce. Našiel sa v obci Brookhaven sa našiel Skinwalker, takže keď uvidíte nejakého psa, ktorý vám príde domov, tak si dávajte bacha, nikdy mu neotvárajte, pretože to môže byť Skinwalker, takže si dávajte bacha. A dostanete vždycky domov. Hlavne nevychádzajte večer, lebo tedy sa najviac vyskytuje. Takže prajem vám veľa šťastia. Rozpoznáte ho tak, že má oči ako reálny človek. Takže to sa z tých správach dávajú, čo minule dávali o tom nejakom vrchu. Nám sa to podarilo, vyhrali sme 10 000 €. Takže sme si s Papónom kúpili tento nový barák a kúpil som si aj nového psa, ktorý vypadá veľmi krásne a pozrite sa na toho psa. Nazdar, Lulu, ako sa máš? Dobre, tak on nešteká, bohužiaľ neviem prečo. A tých správach dávali nejako okom Skinwalkerovi, že si máme dávať pozor, nemáme vychádzať večer, lebo a zistíme to tak podľa jeho očí, že má oči ako nejaký človek, takže budem si dávať bacha, dúfam, že môj pes není Skinwalker, takže ja neviem. Takže ja pôjdem dneska vymenšiť a asi tak, no. Takže my už ideme pekne a asi tak, no. Takže my sa ideme prejsť pekne na námestie a bude to pohoda. Oh. Dobre, vážne, Lulu, si sa musel počúrať? Vážne? Vážne? No. Zvláštne, že nešteká, je to divné, ale je to normálny pes, je dobrý. Neviem, kam ideš? Hej? Kam ideš? Poď sem. Chodíš je pomaly. To je pomalé, bože, no poď. Ty si chcel bodaj vyutiecť. Lulu, kde si? Haló? Kde si? Tu naokolo není. A kde je, sakara? Čo tam robíš? Hej! Nie! Jak sa teraz dostanem? Lulu, kam ideš? Čo to bolo? Čo to bolo? Kamo? Ten pes chodil? Tu mi hovor, že ja mám Skinwalkera. Hej. Are you serious right now, bro? No nič, poďme sa pozrieť. Lulu! Čo to bolo? Jak to, že si behal? What the f... Ty si není môj... Čo to objavil? Čo? Čo to je? Ty odkedy kričíš? To není môj pes! No nič, musíme zajduť k veterinárovi. Kde si? Haló? Kde si? Nevidím! Haló? Lulu? Čo to je za div... Hej, čo to je? To je Skinwalker, nie! A počkaj, to je nejaké tlačítko. Lulu, kde si? Lulu? Čo? Ne. Nechaj ma na pokoji. To není môj pes! To musí následovať. Kde je? Pomoc. On je rýchlejší než ja! Kde je? Čo tu robíš? Prečo si není môj pes? Hovor! Ale už si nezrák, bro. Dobre, zdrhám. To není môj pes.
Ja, také chvíľky sme zažili, ale teraz... Dobre, hej, som jediný v obci, ktorý mal skinwalkera ako psa. Dobre, nič. Je to paráda, no. Nedá sa nič robiť, takže môj pes je... Asi už psa nemám. Teraz bude... No, takže to bude veľká paráda. Ne. Čo to sakra... Prečo mi odpadla... Pomoc! On môže na mňa jumpscare! Pomoc! Ja sa bojím, že mi urobí jumpscare. Počkaj, pozrieme sa do... Pozrieme sa... Čo to je? Kam tu desky? Kde zmizol? Kde je? Ha? Kde je? Kde je? Čo keď vykradol banku? Počkaj. Tu som sa ešte nepozrel. Čo to je? To je pes? Prečo nemáš ps? Akože... Kamo... Dobre, ja som to vedela zdržiť. Pomoc! Nájde ma tu skinwalker. Pomoc! Takže tu je takto líčka, bum. Kož. Jaj. Čo to je? Čo to je? Čo sakra? Tu? Čo som tam ležal? O nič, tak idem domov. A... Prečo sa mi také, že môj pes není reálny? No, ukážte, tu je. Lulu, čau. Čau, no. Prečo sa mi zdá, že môj pes chodil? Sakra... No ja neviem. Lulu? Čo si sakra prebúral dom? Teda to? Ja neviem, čo mám robiť. Čo keď to nie je môj pes? Aj to skinwalker. Ty si nikdy neštekal? A nikdy nič nehovoril? A nikdy si neprebúral nič, kámo? Ty skáčeš? Odkedy? To nie je môj pes. A dosť. Pomoc! Pomoc! To nie je môj pes. Kde si? Lulu! Kde si? Kde je? Aha! Ježiš! Lulu, to není môj pes reálne. To není môj pes. No... Čo? Nechaj ma! Pomoc! Mŕtvý. Dorazí ma! Dobrý deň, našiel som skinwalkera na zemi. Je podľa mňa Je Prosím, pošlite aj posilosti, či čo to neviem. Prosím, pošlite posily a všetko, púčte to tu, lebo som našiel skinwalkera, ako je mŕtvy. Takže prosím, pošlite aj posily, ďakujem.